Prvá pieseň, priatelia, pre vás všetkých, ale predtým, kým začneme hrať, je veľmi pekné a slušné. Ak prídeme, tak sa predstavíme. Možno tí, ktorí nás nepoznáte, prvé úslá spev. Tomáš Kolár. Pekné sobotné popoludne. Všetci ahoj, ďakujeme pekne. Druhé úslá spev. Marek Kolár. Basa, kontrabáza spev. Števo Repka. Ahoj. Marek, prepáč, teba nepočuli, zakrič. Ahoj, ahoj. To je ono, teraz je to lepšie. Tu je stále usmiatý náš cymbalista Miško Julius Hudy. Ahoj, pozdravujem. Priatelia, zabil medveďa, ale naozaj dopadlo to dobre. Už je všetko v poriadku. Bicie nástroje, Patrik Červenák. Peknú sobotu, ahoj. Akordeón, saxofona, trošku hovoreného slova. Števo Kolár, nepočuťa. Ahoj. Milí hostia, priatelia, oddychujte, relaxujte, spievajte, tancujte a bavte sa s nami. Vítajte a poďme na Goralské polky. Krásny deň všetkým. Пікна дівчина, гей, пікна була, пікна як лалечка, але ще замолода. Гей, пікна була, пікна як лалечка, але ще замолода. Hej, hej, kawalerowie, nie zawracajcie dziewczynie głowę. Hej, hej, kawalerowie, nie zawracajcie dziewczynie głowę. A ta młoda dziewczyna, tak jakby malowana. Hej, piękne łocka, piękne ciemne łocka, młoda dziewczyna miała. Hej, piękne łocka, piękne ciemne łocka, młoda dziewczyna miała. Hej, hej, kawalerowie, nie zawracajcie dziewczynie głowę. Hej, hej, kawalerowie, nie zawracajcie dziewczynie głowę.
Ďakujeme krásne za výborné publikum. A v nasledujúcej piesni sú spomenuté 3 božské činnosti: nádej, viera, láska. My vám všetkým prajeme, aby tieto činnosti vás sprevádzali nielen celým týždňom, nielen celým mesiacom a rokom, ale možno aj celým životom. Skúsme robiť ľudí šťastných len tak pre radosť. Nádej, viera, láska. Ďakujeme krásne, fantastické publikum. Priatelia, neviem ako vy, ale my sa naozaj cítime dobre. Tomáš, ty si to chytil. Šikovný. Samozrejme, Tomáš, ty si to chytil. Pozri, Štievko, rovno do mojej ruky mi pristál, takže
Ja uviažem Miškovi na cymbal. Miško už tiež tam má, super. Tak je to parádne. Priatelia, určite, ktorí ste videli tento videoklip, či už na TV Šláger alebo na YouTube, tak ste videli tú záverečnú scénu, ako sa boskávajú detko s babkou. Sú to naši starí rodičia, oni sa naozaj mali celý život radi. A je to aj naša babka, ktorú pozdravujeme, samozrejme. A za to, že ste tak pozorne počúvali, ja vám poviem pikošku, ako sme to natáčali. Režisér povedal, detko, poboskajte babku. A detko sa poutieral, dal pusu. A režisér hovorí, dedo, nedobre, ešte raz. A znova druhýkrát, dedo, nedobre, ešte raz. A samozrejme sa to opakovalo viackrát, 5-krát, 6-krát, 10-krát. A potom sme skončili natáčanie a náš detko tak sa poutiera a hovorí, fú, dobre, že už sme to skončili, pretože dnes som sa viacej boskával, ako keď som sa ženil. Takže niekedy môže aj tak dopadnúť natáčanie. Priatelia, my pochádzame z rodnej obce Koláčkov a poďme si zaspívať. Priatelia, tí, ktorí ste boli na vojne, chlapi, ruka hore. Vy máte zelenú kartu či červenú. Tak, tí, ktorí ste boli na vojne, určite mi dáte za pravdu, že je trošku škoda, že mladí chlapci nejdú na vojnu, pretože im chýba poriadok a disciplína. My sme naspievali jednu peknú pieseň, ktorý sa spieva o tom, ako mladý vojak ide na vojnu a spomína na svoju milu. Ako to dopadlo, vypočujte si v piesni s vojenskou tématikou. V Koláčkové stredediny slniečko vychodí. Refrén je veľmi jednoduchý a verím, že urobíme velikánsky spevácky zbor. Tak skúsme to pokúsiť sa to. Švárni chlapci zvalajú na sa ťa, či ma ľúbiš, či o mňa už stojíš. Keď sa jasný
som žitečko a nežal. Miloval som dievča a nebral za falošné milovanie aj Pán Boh ti zaplát. Ďakujeme krásne, parádny spevácky zbor a nasledujúca pieseň bude taká reská goraľská, keď Janíček mne ponehol, šad na koňa i pojehol. A kto nerozumel, tak je o tom, že keď Janíček ma zanechal, sadol na koňa i pojechal. A samozrejme ďalej, že podkuvecky stukali, moje ocka plakali, takže toto už viete, ak nie, tak budeme potom večer si ešte rozprávať po gorálsky pri tomto šenku. Čo vy na to? Tak poďme na gorálske, skúsme, a keď teda nebudete vedieť text, tak aspoň tlieska. Poďme na to, kedy Janice? Kedy Janice nebo neho, žiadna koňa i po jeho, podkulácky stukali, moje vocka plakali. Chłopiec wychowany na skale, nie boję się nijakiego górale. Górol mój brat, górolka i siostryczka, górolka nos wychowała mamiczka. A jo, chłopiec! A jo, chłopiec wychowany na skale, nie boję się nijakiego górale. Górol mój brat, górolka i siostryczka, górolka nos
dedinka, Uroľka do zbehovala mamička. Tatusia lungu radia dobrego, nie boi się widzisz pana żadnego. Widzisz pan, lepiej się i maluje, i góralskie szumne życie lubuje. Widzisz pan, lepiej się i maluje, i góralskie szumne życie lubuje. A skúsme si zatlieskať. Trimać, kiedy chcesz góralskie dziewczę lubować. O górole, chłopcy da jak to pole, orają po podatry twarde role. O górole, chłopcy da jak to pole, orają po podatry twarde role. Po Tatry zimna woda ucieko, a na Tatra duje wiatr daleko. Duje z wieczora i za rana, Góralowiec to słowiańska obrana. Duje z wieczora i za rana, Góralowiec to słowiańska obrana. Skúsme spoločne. Wszystkie rynki podobne, słowanskie bracia siebie nazywamy. Ci Słowacy, Polacy, Czesi, Rusi, kiedy jedno nikt się bać nie musi. Ci Słowacy, Polacy, Czesi, Rusi, kiedy jedno nikt się bać nie musi. Kiedy jedno się bać nie musi, keď my jedno, nikto się bać nie musi. Hej! Ďakujeme krásne, fantastická atmosféra. Nasledujúca pieseň sa naozaj páči nielen na Slovensku, na Morave, v Čechách, ale aj samozrejme v Poľsku a píšu nám ľudia z Európy. A je úplne jedno, či si z mesta, či si z dediny. Poďme si zaspievať skladbičku, ktorej sa spieva. V nej všetci žijeme, veselo spievame. Našu dedinôčku radi máme. Skladbička Dedinôčka. Dedinka malá, na vlčku vystavaná. Taká si mi, veru prekrásna, dedinka milovaná. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme, aká si mi, veru prekrásna, očina naša teraz chceme počuť aj vás, skúste, v nej všetci. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme, aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. Ďakujem a poďme. Vršky, doliny, hory a vysočiny obklopujú tú našu drahú dedinku milovanú. Skúsme spolu. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi.
očina naša drahá. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme akási my, veru prekrásna, očina naša drahá. Zdraví sa vrátiť do rodnej domoviny. Naša dedinôčka radiťa, my máme v ďalekej cudzine spomíname, aká si my, veru prekrásna, očina naša drahá. Naša dedinôčka radiťa, my máme v ďalekej cudzine spomíname, aká si my. Priatelia, chceme vás všetkých počuť. Dedinôčka, aby nás bolo počuť až v Vysokých Tatrách. Tak skúsme. Dedinôčka, dedinka malá, na blžku vystavaná. Aká si mi, veru prekrásna, dedinka milovaná. Skúsme ručky hore. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. Priatelia, za gurami, za ľasami pobyliše dva gurále, keďže my sme Kolárovci takí zbojníci. A tí, ktorí neviete dobre po gorálsky, ďalej sa spieva hej gurále, no. Nebyčeše má gurálka dva varkovce podeličeše a v druhej slohe, že má gurálka veľké šerce podeličeše. A my vám všetkým prajeme, aby to vaše srdiečko bolo otvorené pre každého človeka. Gorálske, zbojnícke! Za ľasami, za dolinami. Skúste. Pobliže dva gurále s čupakami. Hej gurále, nebyčeše, má guráľka dva varkoce podličeše. Hej gurále, nebyčeše, má guráľka dva varkoce podličeše. Fantázia, hej!
i za dolinami, pobliže dva górale šťupakami. Hej, górale, nie byčeže, má góralka wielkie serce, podzieli ciesze. Hej, górale, nie byčeže, má góralka wielkie serce, podzieli ciesze. Čupazecké krevní spodní bulkoce, že zarobím čupazecké krevní spodní bulkoce. Hej, ide v nás, pilkoše milí goce, hej, ide v nás, pilkoše milí goce. Zatancujte, vyskakujte, hej, šude gurole, zatancujte, vyskakujte, hej, šude gurole. Hej, hop, hej! Priatelia, ďakujeme krásne a my sme si pre vás pripravili ešte samozrejme takúto krásnu disciplínu. Aj keď minulého roku bolo pasovanie za goráľom, my sme to trošku teda premenili, bude dnešný deň gorálska súťaž. A samozrejme ja by som poprosil aj môjho kamaráta a spolumoderátora Števa Hia, ktorá sa bude skladať z 3 disciplín a samozrejme zo 4 tímov. Prvá disciplína, Števo. Áno, ja som tu. Tou prvou disciplínou, keďže v gorálskych krajoch je väčšinou dlhá zima a dlhé zimné večery a treba sa zohriať, aj teplom živočíšnym, aj teplom iným. Áno, lebo u nás tu v Pieninách sú len 2 ročné obdobia, zima a veľká zima. Áno, presne tak. Tak samozrejme u nás celé leto goráli, čo robia, režú dreva. Takže prvá disciplína bude rezanie dreva a my sme si pripravili aj takéto 4 tímy, ktoré budú mať 2 členov. Predstaví nám ich Števo Hí. Takže prvý tím. Karel Peterka a Franta Uher. Takže nech sa páči prvý tím, môžeme ich samozrejme privítať. A druhý tím. Miško Hudy a speváčka Mára. To je druhý tím. Priatelia, takže dávajte pozor teda, aj druhý tím, pripraví sa potom aj tretí, aj štvrtý tím. Priatelia, vašou úlohou, Miško, sústreď sa. Ty sa postav tam z druhej strany aj s Márou, Miško, aby vás bolo vidno. špíliť. A samozrejme pozor, priatelia, pripravte sa, no už poďte, na pílu, ktorú sme vám pripravili. Pozrite, ešte je zaprášená. Táto pila sa volá Tvoja moja. Takže idete z tejto strany a samozrejme poprosím áno, bezpečnosť pri práci. Franta Uher, čo si to musíte rukavice zobrať? No člověče, vypadá to takové, to už jsem hodně v životě neměl. Když bylo zima, tak maximálně, když jsem uhrňoval sníh, ale takové hezké, to si veznu na památku. Franto, no tak už sa teším teda. Franta, ale ty si urobil taký pohyb teraz, to si dával suspenzor? Pre istotu. Tak, poďte samozrejme aj vy. Rukavice na podpatky, nejaký chrániče. Neboj sa, daj si dole tie podpätky a uvidíš, pozor, sú tu klince, špendlíky a všetko možné. Tak, aj mnohí nám teda hovorili, že táto jedna je hrubšia, druhá je tenšia, ale ja musím povedať, priatelia, aby sme boli objektívni, my sme trošku nadrezali takúto rihu. Ferko, vidíš ju?
No človeče, vidím tam niečo, taký Adidas. Áno, je to riha, aby sme nepilili do polnoci a vašou úlohou bude teda na čas, ktorý bude stopovať Marečko. Tento čas budú stopovať aj v réžii a samozrejme vaše výsledky budeme zapisovať. Karol, aký máš pocit z toho? Strašnej. Neboj sa, nič, pozor na ruky. To mám poprvne na rukou, víš to? No, moment, ešte Nebojte nie. sa, keď nedorežu, dáme motorovú pilu. Mára, vyzerá to, ako keby to bolo vo vašom prípade skoro ako prísť no neviem o čo, no. Robíte to prvýkrát, predpokladám. Ano, robím to opravdu prvýkrát. Tak Máme na budeme mysli pílenie dreva. Samozrejme. Mara, budeme ťa No, volať aspoň, že častejšie. to. Miško, ty? Ja tiež prvýkrát to robím a nejak spoločnými silami to dokážeme určite. Pozor, musíte dávať pozor, priatelia, aby sa vám píla nezadrhovala, musí to byť plynulý pocit. Pohyb ku tebe, ku mne, ku tebe. Neplynulý pocit, Mara, ale pohyb ku tebe, ku mne. A pozor, lebo keď sa vám skrižuje, môže ti toto buknúť, Sem a nedaj tam. Bože, do úst alebo do tváre, opatrne. Naozaj máte to nadrezané. Pripraví sa 3., 4. tým, ale pozor, ide súťažiť 1. a 2. tým, Štefán. Áno, odštartujeme spoločne. Tak skúsme. Pôjdeme na 3, 2, 1, štart, Áno, dobre? áno. 3, 2, 1, štart! Režeme, pozbudzujeme, poďme. Poďme, Ako ide? Výborne, poďme. človeče. Ja som nečekal, že Karel tak zabere. 10 sekúnd, Zaber! 15 sekúnd. Výborne. Prvý čas! Režeme! Nejde to? Tak čo, Mara, čo? Je to strašná fuška. Ručná práca je ručná práca. Áno, druhý čas, stop. Výborne, stop. Poprosím teda réžiu, Takže- Marečku, aké máme časy, hneď to zapíšeme, pripraví sa 3., 4. tým. Samozrejme, vy ostaňte 17 na javisku. Koľko máme? Hneď to aj zapíšeme, Marek, prvý tým. Tak prvý tým, pán Peterka a Huder, 17 sekúnd. 17 sekúnd, to si Áno, zaslúži potlesk, výborne. chlapi, dobre ste išli, druhý tým. 33 sekúnd. 33 sekúnd, pripravte sa. Tretí tým. Já vznáším protest. Aký? Oni mají mnohem uší. Že jo? Ale, Vy to vidíte. ale my sme narezali hlbšiu dierku. Tak je to naozaj nadrezané. Poprosím 3. a 4. tým. Tretím tímom je Vy ostaňte Karol. tu, Karol, ostaňte. Tretí tým tvoria Karol Halan a Igor z Progresu. Oni sa trošku pomenili, ale prídu chlapci z Progresu. Kde ste, chlapci z Progresu? Chlapci z Tu Progresu, sú, nech z sa druhej strany páči. vyšli. Takže samozrejme, a 4. tým, A Štefán. štvrtým tímom je Jožko Smolka. Postavte sa, chlapci, ku robote. Nestojte tu, jak čo ste tu prišli. Rád? Takže nech sa páči. Jednému pilku, druhému pilku. 4. tým. Štvrtým tímom je Jožo Smolka a Patrícia Čepcová. Jožko z Smolka, Kyselského nech sa páči, prameňa. poďte, kde ste? Oni čo? Kde, ja ich teda nevidím. Jožko Smolka a Patricia Čepcová zo 4. tímu, ktorí samozrejme Už prídu idú, zasúťažiť. už idú. A môžu teda, samozrejme, ale naozaj táto práci jednému, druhému. Poprosím z jednej strany Jožko, z druhej strany Patrícia. Chyťte sa roboty, aby ste neprišli na Goráľov len oddychovať, hrať a spievať, ale samozrejme, čím budeme kúriť celú zimu. Režeme. Áno, čište mužský tým, ide to od ruky. Neškúbaj. Poď. Stop. Áno, ešte vyčpi, rešte, tak co stojíš? Rešte. Igor, čo? Ťahám. Stop, Áno, stop. stop. Ďakujeme krásne, poprosím moju asistenciu, aby teda samozrejme tieto načinie môžete odniesť. Poprosím Marečku časy. Tak tretí tým, progresáci mali 28 sekúnd a štvrtý tým mal 17 sekúnd, presne toľko ako aj prvý tým. No priatelia, ako na to pozerám? Výborne. Poprosím 1. a 4. tým zástupcov, a ktorí sú vlastne lídri, ktorí si strihnú. Ako to vy hovoríte v Čechách? Kameň, papír, nůžky, či ako to hovoríte?
Máme kamen, nůžky, papír. My hovoríme nožnice, papier a kameň a poprosím teda poď dopredu. Ty si z prvého týmu a zo štvrtého týmu, Karol, poďne, Jožko, skúste si strihnúť a ja pôjdem, že raz, dva, tri, dobre? Čiže raz, no čo stojíš, tak ruku daj. Raz, dva, tri. Čakaj, to nemôžeš, to neplatí. Ešte raz. Neplatí, vypneme kamery, ideme ešte raz. 3, raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Počkaj, ešte, furt je remíza. No nemáme víťaza. Furt je remíza. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Dobre, urobíme to tak, dostanete rovnaký počet bodov, odchod. Dobre, potlesk, samozrejme ostaňte na javisku. Marečku, prosím ťa, oni si robia z nás srandu. To by sme tu boli do rána, priatelia. Nevadí, vôbec nevadí, ja poprosím našu asistenciu. Ja to mám tu na obrazovke, Gorálska súťaž, 3 klobúky, druhý tým 0, tretí tým 2, štvrtý tým 3. Poďme, keďže na Goráľoch títo naši švárni junáci narezali dreva, samozrejme museli ísť naše deti nakrmiť a museli ísť podojiť ovce. Ale čo sa stalo u nás na Goráľov? Ovce sa pasú a ostali im 2 krásne, mohutné, silné, vyrezávané barany, ktoré už Tomáš tu nesie. Ja poprosím Tomáš, úplne tu dopredu. Jeden barán má všetko namontované, čo treba. Druhý barán. Milí priatelia, predtým ako pripravte sa týmy, vyberte si, poprosili by sme nežnejšie pohlavie. Tomáš, teba poprosím zobrať mlieko, pretože samozrejme dobrých baránov treba načapovať. Natankovať. Aby samozrejme podojilo sa a máme pripravený decový pohár. Kto najskôr nadojí, tak získava najväčší počet bodov. Poprosím Tomáš rýchlejšie. Poprosím zástupcov prvého a druhého tímu. Poprosím, koľko im tam dáme. Práve tatranské mlieko, môžeme zatlieskať. A skúsme, Tomáš, to natrhnúť hneď. Skúsme teda to odrezať. Koľko, chlapi, ako to si trúfate? Koľko nadojíte? Daj mi to, ja to prelejem nazad. No, skús. Počkaj, že neoblieješ barána, že ťa nekopnem. Tak. Ja musím povedať, že o týchto baránoch sa celú noc staral Miško. Miško, poď tu. Ako sa spalo s baranami? Fantázia. A čo si robil s tým baranom? Nič také konkrétne. Tu si robíme stále srandu, pretože sme videli taký perfektný vlog na YouTube, ale Števko ich tankuje. Je to tam, Števko? Počkaj. Vemienka majú plné. Takže stačí, my to máme načapované. Poprosím, prvá kategória. Zástupcu prvého týmu. Buď to takže Karela. prvý tým, kto ide? Karol alebo Mára? Alebo Franta. Ne, jdu já, protože Franta říkal, že tohle nedá. Tohle nedá. Ak dovolíš, budem ti pomáhať. Tvojou... Už kapka ten baran. No Tvojou úlohou bude pekne zozadu si teda buď šupnúť, alebo pozrieť. Pozor, má 2 cecky. A ten rezbar, ktorý to rezal, hovoril, že nemôžeš zatlačiť a silno, lebo mu urveš cecky. Jemne pohľadíš a ono to mliečko pôjde. Dobře, já takhle. No. Takže pripraví sa aj druhý teda. Rukavice, Mara, nie rukavice, ty si takisto. Nie s rukavicami. Nie, bez rukavíc. Na kolena. Môžeš, kľudne, my ti pomôžeme. A Mára, nemusíte ísť zozadu, môžete aj z boku. Teraz samozrejme, Tomáš, môžeš jej podržať, dáme ti takú uľahčujúcu situáciu, on ti podrží pohár, dobre? Áno. Marek, poď, ideme. Števko, nerobíme žiadne výhody, podrží si sama. Tak skúsime teda, ja vás aj odštartujem. Pozor, má tu ľavý cicek, teraz je zavzdušnený cicek, ty musíš viacej ťahať, vieš? No, lebo to už celý mesiac stal, tak ten barán, vieš, sa tešil na Goráľov. Takže pripravíme sa, Karol je pripravený? Tak jsem připravený, no, protože nevím, jestli ten barán. Mára, no to neviem, to pripravená? ako chcete. Já vůbec nevím, jestli to mám držet, nebo jestli mám ty cecíky už oba. Chyťte ciciky, ja ti budem držať. Pripravíme sa. Pozor. A prosím ťa, s tými cicikami do pohára, nie po deskách. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Dojíme. Môžete aj takto s kamerou tu nabehnúť, aby videli. Dobre, dojí, Mara. Výborne. Já tam... Zatlieskáme. Já tam nemám dětku, už to jde. A drž pořádně. Ale ide to. Nejde? Ne. Ide. Ide to niekam do boka. Pozor, že neurve cicok. Drž. Ja jej krivo trímem. Drž. Já to cákám tobě na ruce, no. A všude okolo. Ale už to vím, už to mám ten grip, hele.
Ale trefuju se pořád vedle. Posledných 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Postavíme sa do ičí. Postavíme sa. Števo, sleduješ? Pani Mára, krásne. Tak je to teda jasné. Takže vyhráva. Já blahopřeju Karlovi, jako je úžasný dojič. No je jednoznačne. Vy, Karol, vyzeráte, ako keby ste prešli rekvalifikačný kurz, tak Já jsem nikdy nechtěla být dojička. Vôbec nevadí teda. Blahoželáme a my môžeme teda... Marek, tak to zapíš teda. Zatiaľ má Karol. Moment. Karol chce niečo povedať. Ne, já jenom teď děkuju Beranovi, že mi dopřál tohle. Musím říct, že to byl zážitek a jdu se osprchovat. Baran dostane nažrať. To mlieko je úplne parádne a samozrejme aj tie cecky sú vymýté. Môžete aj na zdravie teda. Na zdravíčko. Dobre. Tak, blahoželáme, Marečku, si to poznáš nejako. A ja poprosím zástupcov 3. a 4. týmu, ktorí vlastne prídu k nám a samozrejme idú podojiť. Neviem teda, ktorí to budú. Tak, Jožko, ideš ty? Jožko, tak postav sa, Smolka. nech sa páči, poď bližšie, šikovne. Samozrejme, rukavice nie. Igor je takisto pripravený. Rukavice si môžete dať na nohy, áno. Tak, aj Igor sa pripraví. Chlapci teda dotankujú. Jožko, ja predpokladám, že pre teba to nebude asi žiadny problém. Čo ty na to? Možno, že to ľahko zvládnem, si myslím. Dojil si už kravy? Jako chlapec, kozu a kravu. No, už dojil, hej. Takže nebude to problém. Myslíš, že vyhráš nad Igorom? Pokiaľ nedojil, tak asi, že mal by vyhrať. Igor, dojil si? Moment. Jožo dojil kravy, ale nedojil baranov. A čo keď Igor dojil baranov? No, barani sme nedojili nejaký súda. Tak sa, chlapi, pripravíme, nebudeme veľa kecať. Ja to štartujem. 4, 3, 2, 1, teraz! Dojíme, podporíme trošku. Samozrejme, ale naozaj Jožovi to ide dobre. Jožovi ide... Igor, ako to ide? No nijako. No nijako. Ako ide Jožko? Ide. Podporíme ich, nie? Poďme, chlapi, dojíme. Šikovne a posledný. Igor, nekúkaj na konkurenciu, makaj. Áno, makám, len to strieka na mňa. Žuvačku vypluj, head. Strieka to len mimo pohára. Buď len, že strieka, doj, head. Dojíme posledných 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stačí. Postavíme sa a ukážeme, koľko máme na dojenie. Hore ruky, jeden aj druhý. Tak je to jasné. Kysúce zatleskajme. Ako to išlo? No, strašne, ale čo už. Tak aj ja by som to mal ohodnotiť. Myslím, že Karol Peterka mal trošku menej, tak najviac bodov teda získava kto? Kisucký prameň, samozrejme, najviac bodov. Potom samozrejme Karol Peterka. Potom tí ostatní Mára a potom... Chlapci, na zdravie, čo pozeráte? Na zdravíčko. A potom máme tašku sliviek pre vás pripravenú. Super, rekapitulácia, poďme sa na to pozrieť. Marečku, máme už aj tie počty? Či ideme na 3. teda disciplínu? Kým ty si to teda zapíšeš, ja poprosím našich asistentov, aby to teda pripravili a poprosím, aby sme to mali. Samozrejme, Karol bol 3, 2, 1, 0. Áno, dajme to dokopy. Výborne. A medzi tým... A keďže máme podojené... Máme samozrejme narez... Samozrejme, keď ukradli, tak sa dostali na gorálsky dereš. Ako to bude prebiehať, Števo? No, neviem, ale predpokladám, že tam niekto strčí hlavu. Po prípade aj 2 ruky. Áno. A bude derešovaný. A bude to vlastne kategória uhádni, kto ma udrel. 3-krát dostane jemne po zadku a musí uhádnuť, že to bol napríklad Števo, alebo že ste to boli vy. A samozrejme, keď uhádne, tak získava teda bod. A ja poprosím prvý, druhý tým, kto ide teda. Nech sa páči. Môžeme mu Franta, no poď. Skúsme mu zatlieskať.
Počkaj, z ktorej strany sa to otvára? Z tejto. Tak, a ja poprosím teda 3, ktorí súťažiacich a poprosím aj 3, ktorí vlastne budú aj šibať po zadku. A možno aj Karol môže, prvý bude šibať Karol. Valašku pripravíme, Mára, ty nie. Druhý bude teda Tomáš. A kto má Valašku? Kto nám požičia spredu Valašku? Kto nám požičia Valašku spredu? Tu máš, po trošku bližšie. Tak, ešte, tak. Ďakujeme pekne. Pozor, že mu neotrnete krk. Tak, Ferko, ešte raz teda pravidla. 3-krát jemne dostaneš po zadku a musíš uhádnuť, kto ťa bude teda udierať. A bude tá bude... Ako? Človeče, výborné. Bude ťa udierať teda Karol, Tomáš Kolár a Števo Repka, dobre? 3 krásne údery, jemné, chlapci, poprosím, ako sa cítiš? Kdo to bude udierať? Karol. Karol, myslíš principál? Áno, potom Tomáš Kolár. Tomáša to zná, ten mu se včera dal víno, tak dúfam, že bude jemný. A samozrejme Števo Repka, tak skúste chlapci, 1, 2, 3, poprosím, dajte mu mikrofón Števo, aby bolo počuť, ako udiera, teda, neviem, kto udiera. Ja budem tu pri nemu a ty choď tam ku tým, ktorí udierajú. No tak, dobre. Čím budú udierať? Jemná valáška tak, z takého lieskového dreva, čo tak fajne tečie. 3 údery, dobre? Držte nie palce. Môžeme? Áno. To byl Karel. Správne. Máš 1 bod. Chlapci, Karel, čo to bola za šupa? Slava šupa, ide teraz druhý. To vypadá, človeče, to vypadá... na Štefana? Nie, to nie je správna odpoveď. Tretia bude šupa. Tak Tomáš. Správne 2 body. Neuhádol, 1 bod. Neuhádol si. A čo šil bude? A teraz ťa vypustíme. Máme pripraveného toho goralského barána teraz. Děkuju moc krát, no tak to bylo výborné. Blahoželáme, koľko bodov teraz získal? 1 bod. 1 bod blahoželáme. Poprosím ďalšieho z druhého týmu, ktorí si sa rozhodli, buď teda Miško Hudy, alebo pani Mára. Tak, ja poprosím, nehápte sa. Kto je za Máru, ruka hore? Nech jde Mára! My akorát zjistíme, že to nebude udírat žádnou palicu, ale máme něco jiného nachystané. Tak poprosím opatrne, jemne, ako s kvetinkou, opatrne. Naozaj, dávajte pozor na krk. Márka, moja zlata, kľudne neboj sa nič. Tu toľko chlapov sa o teba postaráme. Budeš tak spomínať, že na budúci rok zás budeš chcieť ísť na Goraľok. Tak dobre jej bolo. Ja chci, aby mne byli ženy. Dievčata budú povzbudzovať, teda poprosím jemne hlavičku tu, úplne jemne. Ja chlapcov poprosím, aby teda nepritiskali veľmi. Karol, poď, takisto ide teraz. Môže ísť Franta Uher a Števo Repka. Dobre? Čiže ešte raz poviem, že kto? Franta Uher, Karol Peterka, Števo Repka. Ešte raz, Franta Uher, Števo Repka, Karol Peterka. Tak aký je to pocit? Zatím ešte necítím nic. Mára, moja zlata, nebanuje, že si prišla na Goraľov? Ne, nikdy. Tohle je ten nejlepší zážitek. Tak skúsime teda, poďme. Pripravme sa, ideme na to. Počkej, já nevím, kdo. Rozmýšľaj. A já, sorry, řeknu někoho, kdo tady vůbec není. Počkej, tak to první, to byl Franta. Nehovorte áno, lebo uhádne všetkých 3. 1 bod. Ideme ďalej. Áno. Tak to je ten třetí, Karel to není. Nie, no tak kto to bol? Štefan. Áno. A ešte raz? Zatiaľ poznáš každého po Valaške, to je dobré. Ideme ďalej. No tak, jestli to není nějaký fígl, nebo je to někdo úplně jiný, tak to bude Karel. Správne, 3 body. Blahoželáme, poprosím Tomáš otvoriť dereš, gorálsky dereš. Blahoželáme, verím, že sme neboli veľmi... Áno, zatiaľ plný počet bodov. Bylo to zážitek. Ďakujeme pekne, poprosím ďalších súťažiacich, teda z týmu 3, z týmu 4, ktorí ste sa rozhodli. Chlapci, nehámte sa. Máš strach trošku? Ja nie. Lebo tak vyzeráš, aké by si mal. Tak, a samozrejme aj zo 4. týmu. A teraz to možno trošku obmeníme. Mára bude udierať, Miško a Franta Uher. Takže trošku dáme to. Tak, skúsime to. Myslíš, že uhádne všetkých 3?
To neviem. To... Ešte raz si poviem, Mára, Miško a Franta Uher, tak skúsme. Pripravení? Áno. Môžeme. Dobre, poďte. Kto to byl? Cigán, černý cigán. Mara? Nie, nebola to Mara. Tesne vedľa. Tak Franta? Nevadí, ideme ďalej, nemôžeme povedať. Poďme ďalej. Tak Franta? Nie. Stačí. Dobre, Ferko, priprav sa ešte na štvrtého. Mišo? Nie, a teraz tretí súťažiaci. Mišo? Ježišmaria, nie. 0 bodov. 0 bodov. 0 Koniec? bodov, už je koniec, áno. 0 bodov, nevadí teda. Nevadí, na budúce to bude lepšie, ale každopádne blahoželáme, teda, že si prišiel odvaha a štvrtý súťažiaci zo štvrtého tímu. Buď to... Takže to bude ďalšia krásna slečna, krásna dáma, môžeme zatlieskať, Patricia Čepcová. Patricia, neboj sa naozaj, bude to také jednoduché a myslím, že sa teda trafíš a teraz možno si vybereme, aby si neboli Igor, poď ty, budeš udierať a samozrejme Jožko Smolka sa tu ulieva, Jožko poď a samozrejme ešte vyberieme si tretieho, teraz aj Mára, poďme. Tak, teda vyskúšame súťažiaci, čiže bude Mára, Jožko Smolka a tretí, koho som hovoril? Igor, poď. Tak ideme na to? Áno. Myslíš, že uhádneš všetkých troch? Pochybujem. Tak skúsme. Pripravená? Áno. Ale sukne si vyhrňať nemusíš. Nevyhrňam. Mára? Správne. Druhý pokus. Jau. Takého tu nemáme. Tatík? Tatínko, no, toto sa nerobí. No. A celý čas ani nepočuť o ňom. Dobre. A tretí? Igor? Výborne, 3 body. Výborne uhádla teraz. odpovede. Teda blahoželáme. Naozaj krásni súťažiaci, dobre to zvládli. Ja poprosím samozrejme chlapcov, aby odniesli aj ten gorálsky dereš. Všetci účinkujúci súťažiaci, poďte teda trošku dopredu a poďme my si urobiť spoločnú rekapituláciu. Števo, ako to vychádza? No vychádza to, práve zratávame s Marekom. Vyzerá to tak, že najviac bodov, 9, získal tým číslo 4. Jožko Smolka a Patricia Čepcová. Takže samozrejme blahoželáme a poprosím chlapcov, aby im odovzdali teda aj ceny. Tomáš, poprosím. 6 bodov získal prvý tím Karel Penderka a Franta Môžeš Uher. odovzdať, Tomáš, teda ceny, ktorý A získali. Franta Uher? Každému dávaj, hej, môžeš každému dať? A máme tu nerozhodný výsledok v prípade 3. a 4. miesta. Takže druhý a tretí tím spoločne na 3. priečke. Miško Hudy, speváčka Mára. Tak samozrejme, gorálska súťaž nám dopadla veľmi úspešne, či už rezanie dreva, dojenie barana alebo gorácky dereš. Teda ja poprosím velikánsky potles pre všetkých účinkujúcich a pre vás všetkých, že ste tak výborne fandili. Dúfam, Števo, ja dúfam, že sme im nezapríčinili žiadnu ani fyzickú, ani duševnú traumu. Určite, možno ani žiaden šok. A možno ani žiaden šok. Minimálne nie je také, aby sme ich o rok nemohli privítať na stretnutí Gorálov opäť. Určite áno. A priatelia, ja by som teraz poprosil všetkých účinkujúcich, ktorí sa podieľajú na tomto krásnom podujatí, pretože my ako občianske združenie Gorálov žijúcich na Spiši radi by sme udelili ďakovné listy a poprosím Tomáš, aby si teda mi odoberal a samozrejme blahoželal všetkým, ktorých vymenujem za spoluprácu a prezentáciu gorálskej kultúry a za účasť na stretnutí Gorálov v Pieninách 2016, za to spevákovi a zaváčovi Frantovi Uhrovi. Samozrejme, za spoluprácu, prezentáciu gorálskej kultúry Gorálom z Novoti a za požičanie gorálskeho ornátu poprosím Jožka Šimiaka, zabávačovi Jožkovi Jožka, ktorý nás prišiel zabaviť a pobaviť. Nech sa páči, ďakovný list poprosím. Nech sa páči.
Ďalej pokračujeme, máme tu hudobnej skupine Kysucký prameň zo Šťadnice. Ďakujeme pekne. Ďakovný list Goraľovi Jozefovi Šimiakovi, oni prišli a samozrejme boli aj na našej svätej omši, takže ďakujeme pekne. Ďakovný list, folklórny súbor Frankovčan. Ďakovný list pani speváčke Máre, hudobnej skupine Progres. Za spoluprácu a prezentáciu gorálskej kultúry a naozaj za to, že sa rozdáva slovenská, moravská a česká pieseň, či už ľudová, umelá, Gorálovi, Karlovi, Peterkovi. Spolumajiteľke tohto krásneho areálu pani Danke Korčákovej ďakujeme za pozvanie, za privítania, za všetko, čo pre nás všetkých robí pani Danka Korčáková. Ďakujeme pekne. Pani Mamon Genčíkovej. Ďakujeme krásne samozrejme aj generálnemu partnerovi, pánovi Marekovi Kuchtovi. Ďakujeme krásne a pánom farárom odovzdáme neskôr. A v prvom rade, priatelia, chceme poďakovať aj všetkým vám, že dnešný deň sme mohli prežiť a stráviť s vami spoločne. Čo ty, Števo, na to povieš? Ja môžem len poďakovať za toto pozvanie, za možnosť byť účastným tohto skvelého popoludnia. Ja predpokladám a dúfam, že sme ho spolu strávili príjemne a že ho ešte budeme tráviť príjemne, pretože je radosťou a je šťastím byť medzi takýmito ľuďmi a zažiť tú úžasnú atmosféru stretnutia Gorálov v Pieninách 2016. Určite ďakujeme áno. veľmi pekne. Ďakujeme krásne. A my máme ešte taký dárček od Goráľov z Novoti. Tak keď sa takto tu dívam po okolí, tak strácam hlas. Toľko dobrých ľudí, dobrej vôle, čo vidím, niečo úžasné. Tak dovoľte, aby som poďakoval v prvom rade bratom Kolárovcom, že nás pozvali na 7. ročník týchto gorálskych slávností. To je niečo úžasné, ktoré si budeme dlho uchovať vo svojich srdciach. Štefan, tu taká malá pozornosť. Ďakujem pekne. Aj my. Ďakujeme krásne. A keď už mám slovo, by som rád sa zoznámil s pánom Peterkom. Bratia Kolárovci, keď nám pred 2 rokmi hrali na Gorálskom bále, tak som sa pýtal Tomáša: Tomáš, prosím ťa, kto to je tam pán Peterka? Pretože sa dívame na televíziu Šláger a musí to byť vynikajúci chlap. A Tomáš mi vtedy povedal: Jožko, nebojše nic, príď do nás do Pienín, my češním zeznomíme. No a tá doba nastala. Pán Peterka, príjmite od nás. Tešíme sa, že ste Gorál. A aby ste vedeli, aká kultúra z druhej strany Gorálov, spod Babí Gúre, spod Pírska z Novočí, tak tu máte takú knižku našich tradícií a našich predkov. A keď sme už pri tejto príležitosti, máme tiež tam vynikajúce gorálske skupiny, tak tu sú 4 DVDčka. Ak budete mať čas sa na to pozrieť a radi by sme ich uvideli v televízii Šláger. A to sú gorálske. A vám, aj Kolárovci, vám chcem v prvom rade poďakovať za obrovskú pokoru, aby televízia Šláger ešte žila minimálne 100 rokov. To, čo robíte, to je niečo úžasné, keď politici nás rozdeľujú a vy ste spojili Slovákov, Čechov, Poliakov, všetko je niečo úžasné. Tak prajem veľa zdaru. Děkuju. Děkuju. Přátelé, děkuju. Děkuji. Víte,
Ono, to, co cítí srdce, tak se nedá někde vypovědět. A když jsou takovýhle okamžiky a někdo přijde a řekne tohle, já děkuju moc. Děkuju vám za to, že jste přišli, děkuju za tu řeč a samozřejmě máte protekci a ty kapely už tam automaticky jsou. Ďakujeme krásne, ďakujeme všetkým účinkujúcim, ďakujeme organizátorom, ďakujeme sponzorom a priatelia, v prvom rade ďakujeme všetkým vám, že ste si našli čas a že ste prišli s nami spoločne prežiť krásny, slávnostný deň. Stretnutie Goraľov v Pieninách 2016 a spoločne, priatelia, aj na ďakovných lístoch máte text goralskej hymny, ktorú spievali nebohému svätému otcovi Jánovi Pavlovi II. V Zakopanom. Od nás, pre vás všetkých, Goraľu, Cičine žár. Skúsme spoločne krásny refrén. Priatelia, skúsme spoločne.
teraz do Polska. Ešte raz spoločne. Priatelia, fantastické publikum, ďakujeme a na záver samozrejme tohto vstupu skúsme si rozcvičiť hlasivky tak, že prvýkrát ja zakričím hej a vy druhýkrát hej. Skúsme, že hej! Slabé, a čo? Hej! Ešte slabšie. Hej! Teraz to bolo výborné pre vás všetkých. Sokoly, poďme na to. Ručky hore!